Ahojte, vítam vás na svojom kanáli. Dneska sa nachádzame na strelnici. Barbie si ide vyskúšať strieľať s guľovnicou na terč na líšku na 100 metrov. Pištá, povedz nám k tomu niečo viac. Počkaj, dám ti mikrofón. Dobre, takže sme zobrali dneska takže sme dneska doniesli guľovnicu moju M12 kalibri 8,57 a ideme si tu vyskúšať Barbie, ako sa bude dariť s touto guľovnicou. Zobral som medzinárodný terč na líšku, na 100 metrov ho dáme a ideme to skúsiť, ako sa to bude dariť. Tak mám také zmiešané pocity, pretože posledne, čo som strieľala, tu mám peknú jazvu, ale to ma nezastaví, takže kúkajte. Potom neboj sa, aj keď netrafíš, ja ti potom budem hovoriť, že kde ti asi šla rana, bude strieľať sem, hej? Lebo nemáme nastrelené na tieto náboje, zobral som iba strižnú hranu a máme nastrelené na normu. Takže pravdepodobne tak, kde ti to bude zadášať. Takže toľko budeme musieť kompenzovať. Takže strieľať sa bude s streleckou palicou. Kontrolovať sa to bude už dobre známym Svarovským. A cieľ máme úplne vzadu na 100 metroch. Teraz tam náboj nemáš. Čiže puška je Mauser. Mauser M12, 8x57, Lušček tlmič a Hik Mikro 4K. Tak ho dáme tu dole, zbytočne nepípíme. Zober si náboj. Zásobník nepoužívame, lebo je momentálne založená puška a utiahnutá. Iba takto zatlačíš, hej? Ja ti odporúčam, neponáhľaj sa a keď bude strieľať jednými ranami, hej? Čiže jeden náboj vlož, kľudne, namier, výstrel a tak ďalej. Lebo zbytočne nestrieľaj rýchlo 5-6 nábojov, zbytočne to budeš robiť. Teraz nám nejde o to, aby sme sa ponáhľali, ale aby si sa stotožnila s tou puškou, aby si sa naučila ju používať. Čiže chytím, samozrejme teraz tento náboj povytiahneme, lebo idem ti to ešte ukázať. Zasunieš za záver, zatvoríš, hej. V tejto polohe je zbraň zaistená. Čiže nevieš dvíhať, ale nevieš ani strieľať. Je totálne bezpečná. V tejto polohe nevieš strieľať, darmo budeš ťahať, ale vieš vymeniť náboj. V tejto polohe, čiže tu máš F-ko. Teraz už nebudem skúšať to spúšť, lebo by som ju už vystrelil, ale sa ti hýba aj záver, hej. Čiže ešte raz dám do strednej polohy. V tejto budeme používať. Dá si náboj, namierí si a strelíš na terč, hej. Vyskúšať si to na sucho? Nech sa páči. Zatiaľ optika je vypnutá. To máš teda momentálne jedno, lebo ešte aj tak nestrieľa. Dám ti to ešte vyššie? Dobre. Tak, chyť pušku. Dobre som to utiahol. Pozeraj sa, najľahšie, aby si vedela presne streliť. Vidíš nohu? Tento zárez budeš krásne vidieť. Takže ideš, sem zamieríš a zdvihneš hore. Hej? A priamo nad máš, no koľko? 5 cm, 6 cm. Tam máš desinu.
Čiže snaž sa tak do tela. Tieto čiary ty nebudeš vidieť. Ja budem vidieť so Swarovskom, ale ty nebudeš vidieť. Ty budeš vidieť to zviera. Takže prvú ranu vyskúšaš sem, hej? A ako som ti hovoril, prídeš, namieríš, čiže tam mám terč, chytíš, s týmto si zaostríš, už vidím terč a idem strieľať. No, teraz skús, zapnem ti Apexa a skús to zamieriť. Máš na 28 maximálne približne, dám ti svetelnosť. Dobre. Teraz máš na 3,5, zamier, nech sa páči. Zatiaľ nezasúvaj. Priblíž si to, horným koliečkom si približuješ. Horným koliečkom si približuješ. Tak. 28, keď ti píše. A hlavu si daj ďalej, asi o dobrých 5 cm. Ešte. Vidíš celý obraz? Tvoje líco by malo ísť sem. Takto. Trošku je ti krátka pažba. To je jedna vec, toto zatiaľ zacujeme. A sem si založ. Do pleca. Nedá kľúčnú kosť. Do pleca si založ. Tu. Hej. Trošku sa musíš vytočiť. Ty, keď chytíš pušku, netakto stojím ku puške, chytím, založím a mierim. To si predstav, že táto palica tu není. Toto je iba pomôcka. Tak, vidíš? Trošku je vyššie ten puškohľad, takže není isté, že budeš vedieť položiť hlavu. Vieš zamieriť? Dobre, ideme to vyskúšať? Dobre. Tak, dám ti náboj. Skôr marováška. Dozadu. Nadvihni. Tak. Ale to je v strede. Áno, potom budeš ozisťovať. Momentálne zatiaľ iba vkladáme náboj. Tak, polož a zatlač. Dobre, výborne. Zasúň. Zatvor. Dobre. Kľudne si nastav, alebo už môžeš aj odistiť, len ty už dávaj pozor, lebo keď sa dostane spúšte, tak už bude strieľať. Ešte raz. Nedávaj si veľmi blízko oko, hej? Trošku ďalej. Dobre, odisti si kľudne a môže strieľať. Áno, dobre. Tuto máš na F-ku, vidíš? Dobre, už môže strieľať. Ja iba to sledujem, vieš, aby sa náhodou neudrela. Však ja viem. Akože toto už poznáš, lebo strieľať si už strieľala. To je to isté ako malorážka. Tak. Nie, zláhni sa, nekopni ťa to. Nebude to kopať. Pred nás pôjde Ešte nie. No čo, koplo ťa? Nie. Tak potom žiaden problém, otvor pušku. Líška sa zlakla, toľko to má otlavy. Nie, nevadí. A toto tu si prežiť normálne, takto, aby si mala prst vedela. Pozeraj sa, snaž sa takto držať ruku, hore. Tak. Aby si to držala, toto musíš držať. Ale ešte hľadám, som to stratila. To musíš držať tak, že pohodlne. No čo, koplo ťa? Tak, potom výborne. A sústrel máš dobrý? Akože počítali sme s tým, že presnosť nebude, lebo nie je na to nastrelené. Ale pozri sa. Líšku by si dvakrát trafila do hlavy. Nie. No a teraz si prepočítáš, kde si teraz asi mierila, hej?
A toľko kompenzuj a skús trafiť tú líšku. Vieš, čo myslím? Áno. No, a teraz skús. Nevadí. Ešte ju dokončiť, lebo ešte sa smeje. Nebude sa dlho, ja viem. Presne tak, zamier, že daj výšku tela tej líšky, tej lopatky a mier vedľa líšky. Ako keby si mierila do toho bieleho. Len v tej výške. Ako by si mierila na ten kruh, vieš, presne si to toľko potiahni dole a vedľa líšky mier. Hlava ďalej. Ešte by som ťa si mal... No, máme prvú 8. Líška vypadla. Líška by už bola. No, nemám ti dať trošku vyššie tú pušku? Lebo mi sa zdá, že ešte stále sa nakláňaš ku neveľmi. Idem to tam prejsť, pozrieť si. Pozri si, tam máš Svarovského. Ja tak choď. Úplne budem spokojný, keď budeš mať súsiate 12 mm, hej? Že 10 rán, 12 mm kruh urobíš, budem spokojný, hej? To som mi ukázal tú pažbu, že musí ju zobrať celú do dlani, lebo nemajú celú dlani. Ty robíš túto chybu. Chytíš a takto sa k tomu postavíš. Tu takto chytíš a takto strieľaš, hej? Ale pušku chytím, zadržím, vidíš, že ju pevne držím. Položil som si hlavu a idem. A ani sa mi nehýbe. A teraz. Lícnica na lícnicu. Ja tu mám takú dieru hneď, ako máš pece, a tuto si zakladám. A založím na lícnicu a už idem. Nemôžeš takto strieľať, že ty chytíš dáku a takto sa vytáčaš. Hej, to nie je dobré. Trošku je krátka tá pažba, ale chytíš a strieľaš. Ťažšie sa strieľa s krátkou pažbou. Len 9-3 nechcem ti zobrať von, aby ťa to náhodou nedobilo. Lebo to už je trošku iná káva. Vypísal ich mikro. Bolo to mať tá štvrtá rana? Nie. 3 rany sú tam iba. Opačne to podľa mňa preniesla. Ty nemusíš strieľať na 28, ak sa cítiš na menej, tak si dávaj na menej. Čiže ak sa ti viacej páči na 3,5, keď si aj kľudne 3,5, to je bolo cviku. Mne to už je jedno, že či strieľam krátko alebo dlhou pažbou. Toto si musíme natrénovať jednoducho. Hlavu ďalej, tak. Zatiaľ nastavuje vzdialenosť. Na toto si musí veľmi zvyknúť. Aj tak, teraz mi zobrali tú 8, a to hlavne kvôli tomu, aby sa nebala tej rany. Ale potom aj tak budeme cvičiť 6,5 krydvorom. Alebo malorážkou. A normálnou optikou.
Trojka na mäkko ešte beží. A to si iba výšku teraz pokazila trošku a to je jedno. Treba to zatiahnuť, lebo spíš sa ti to hýbe, vieš to. Nech sa ti páči. Ešte stále si neprechytila celú tú. Pozeraj sa, ešte jednu strelí a potom to bude zatiaľ stačiť, lebo ako si roztopíme tlmič. Potom zase sa vrátime, zase si to odskúšame a na konci už bude profesionálka. Barbie, ja aj otec máme 10 000 rábojov vystrieľaných, vieš. Ľahko sa nám hovorí. Teba to ešte čaká. Presne tak. Toto celé musíš držať. Celé to musíš držať. Tak, presne. A teraz tú ruku už nepresúvaj, už len presunni, keď ideš strieľať. Lebo takto držíš pevne aj pázdič. Nemáme ranu. Máme ranu. Na stehne. Dvakrát si strhla do stehna. Teraz pozerám. Zadná noha postrieľala. Tam som mierila. Hej? Tak potom... Tam ako je tá biela, ten bielý kruh a nižšie. A to si musela na chvost mieriť ty. Ale tak išla som nižšie. A toto aj pod chvostom máš rany. To nevadí. Pozeraj sa, je to v tom. Teraz riešime relatívne malý terč. Naskôr som zobral líšku. To nevadí. Na budúce nezoberieme túto pušku, ale zoberieme malorážku a budeme robiť, čo som ti hovoril, svojboj a začneme každým terčom osobitne. Čiže prvý deň budeme cvičiť iba líšku, druhý deň srnca, tretí deň kamzíka, štvrtý deň diviaka a dookola. A hlavne diviaka ťa budem učiť, lebo to je najťažšie, to je z voľnej ruky na 50 metrov. Ale keď budeš vedieť strieľať diviaka, budeš vedieť všetko strieľať. A toto sa naučíme, potom sa vrátime zase k guľovnici. A teraz si odskúšala, čo je to s guľovnicou strieľať. Toto jelenica by padla v podstate po každej rane. Asi dvakrát by sme museli dohľadávať, ale to je ináč detail. Ale dobre boli tie rany. Takže toto držanie tej pušky, toto si treba aj nacvičiť. Ty v žiadnom prípade, keď aj budeš s hocičím polovať, toto neriešime, že prekladáme si ruku hore-dole, lebo toto nemá význam, že jaký miery mám ruku tu, toto je zbytočné. Nauč sa tú pušku chytiť na prvú šupu. Čiže to nemáš na to čas. Teraz je jedno, či riešime športovú streľbu, alebo riešime polovačku. Čiže chytím, dám do strednej polohy, aby bola zaistená zbraň. Hej. Nechytám túto pušku, nechytám takto dáko, nehladkám ju, zbytočne. Chytím, automaticky musím mať túto ruku. Na spúšti nemám prst a ja idem na polovačku. Teraz si predstav, že by bola situácia, že nám vyjde dáka zver, ktorá je veľmi blízko. Tak čo, povieme, že počkaj trošku, lebo idem si naštelovať prst, kvôli tomu ideme cvičiť na tej strelnici. Chytíš, ani na súťaži nebudeš pozerať. Ty sa automaticky musíš naučiť. Pištolová rukoveď, chytím, založím a už mám. Môžem mieriť a pokiaľ by som sa rozhodol, že idem strieľať, preložím prst. Ale mám pevný úchop. Pre mňa ešte stále je táto pažba veľká. Vidíš, že mi si zatvorí prsty. Ale akurát. Dobre sa mi to drží. Pre teba je to malá pažba. Len moja druhá puška, ktorá je, tá už veľmi veľa kope. Tak zatiaľ s ňou nebudeš cvičiť, ale budeš cvičiť malorážkou. Tam bude podobná pažba, vôbec to nekope, v podstate z toho si aj strieľala a budeme sa na tieto terče sústrediť. Takže strelecký výcvik je u konca. Ten prvý level, to zoznamovanie sa s guľovnicou a idem teraz pre terč. Pozrieme si tie strely na ten terč líšky a najbližšie sa vrátime za malorážkou a budeme trénovať
taký tzv. Trojboj, alebo ako to oni volajú polovníci, aby si hlavne Barbie osvojila prácu s puškou, prebíjanie, držanie tej pažbičky, pretože to je nejak robí troška problémy, aby bola pripravená na súťaže. Čiže tu sme pri terči a vidíme osmička, toto je jednotka a dvakrát stiehno a toto bolo mierené nejak tu a strelila sem. Puška je nastrelená na náboje Norma, teraz je Sellier Belot, aj za to je to troška iné dopady striel na ten terč. Takže toľko. Vidíme sa najbližšie. Ďakujem vám za pozornosť. Ahojte.